Ahoj, mami. A tak práve ležkáme na gaučíku, no. Broskinka je malá, takže za chvilku pôjde spinkať. Áno, áno. Áno, volá sa Lina, ale tak broskinka sa hodí pre ňu viac. No, ja si myslím, no. Trošku masírujem brúško, lebo papkala, áno, aby lepšie trávilo, áno, áno. Ale sedí na zemi vedľa mňa, pretože na gauč sa traja, predsa nezmestíme. Áno, áno. Dám. Mama, chce s tebou hovoriť. So mnou? Áno. Prosím. Cigli, tuto ťa stigli, áno, stigli, áno. Ja myslím, že sa zbláznila. Dobre, čo? Cigli, gili, gili, a cigli, gili, gili. Áno, blúzko pomasírkujeme a bočičku. Nie, teda, áno. Som si tým viac menej istý. Cigli, gili, a kto je tvoja maminka? Bože, kto je tvoja maminka? A ja. Toto nechcete vidieť. Áno, cigli, gili, gili, gili. Ani ja. Ideme, hajuško, ideme už hajuškať, áno, áno, samozrejme, pôjdeme no, už hajušinkať. To sa nedá vydržať, ideme, už som si začal ideme, škovať vlasy. Ideme, poď, ty si zlatočka, láškaj si, láškaj si, láškaj si, láškaj si.